Či sa niekedy pýtaš, prečo musíš cítiť to, čo cítiš? Prečo život ťažkosť donáša, keď je Boh láska? Nerozumieš, čo sa okolo teba stáva, veďže vierou musíš držať sa Boha, ak chceš zvíťaziť. Ak chceš zvíťaziť. Teraz je čas mu veriť, teraz je čas sa snažiť ísť ďalej. Veľmi ľahko zdá sa pustiť, dokáž sa ešte držať, veď on má plán aj teraz, takisto ako mal aj predtým. Či sa niekedy pýtaš, či Boh vidí to, čo ty dnes cítiš? Vie, že život ťažkosť donáša, no nezanechá ťa. Očakávaj naňho, nová sila príde, boj, keď sa nájdeš s tebou, tam budeš víťaziť. Budeš víťaziť. Teraz je čas mu veriť, teraz je čas sa snažiť ísť ďalej. Veľmi ľahko zdá sa pustiť, dokáž sa ešte držať, veď on má plán aj teraz, takisto ako mal aj predtým. Nie citom, ty bojuj vierou, never mysliam. Never mysliam. Nie citom, ty bojuj vierou, never mysliam. Never mysliam. Nie citom, ty bojuj vierou, never mysliam. Bojuj vierou. Nie citom, ty bojuj vierou, never mysliam.